Franky Žirnov je skúsený hudobník, majster zvuku, ale aj spevák, ktorý patrí medzi základné piliere úspechov TV Šláger. Mnoho nahrávok, interpretov a skupín tejto televízie vzniklo práve vďaka nemu a jeho hudobným či zvukovým zručnostiam. Pre TV Šláger nahral Franky známe komplety spívajúci saxofón a Memory. Pravidelne vystupuje so skupinou Šláger Band a na týchto koncertoch si zahrá na saxofón a zaspieva svoje známe hity zo Zlatého šlágra. Minulý rok bol na striebornej pozícii so skladbou Renáta a v tomto ročníku spieva pieseň opäť od Karla Peterku Už sem chytil dech. Franky Žirnov prichádza do Pesniček z kasína. A vy, milí priatelia, takisto. Nadýchnite sa, chyťte svoj dych a teraz v tejto chvíli si vychutnajte a užívajte krásne skladby, s ktorými prichádza po dlhom čase do Pesničiek z kasína Franky Žirnov.